je dezorientovaný na halucinácie. Zožerú nás všetky. Týmto sa musel môj chudáčik otráviť. Tetrahydrokanabil. Kým si sa pobil? Mirek Mareš. Aj. Ide sem. Počkej, to je akože tvoj bývalý? Kde je tá svinia? Čo by si povedala na poriadnu večeru? Končím o 5. Potrebujem normálnych lekárov, čo sa neposerú hneď pri prvej príležitosti, keď má jednotka nejaký problém. Čo ti to spravil? Sama som spadla. Dušan, nechaj ho! Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.